Priatelia, už ste ho videli, toto je 100% elektrický Renault Megane E-Tech Electric. Renaultu sa totiž podarilo obohatiť svet elektromobility o svoj mimoriadne obľúbený model, ktorý je plný technologických vychytávok. My sme mali už tú skúsenosť jazdiť s ním v Španielsku a zanechal vynikajúce prvé dojmy. No už brázdi aj slovenské cesty a preto sme si povedali, že je čas ukázať vám 4 dôvody, prečo si myslíme, že vás, tech nadšencov, toto auto zaujme. Predstavte si váš dokonalý smartfón priamo v elektromobile. V Renaulte Megane E-Tech Electric sa sklbili dva svety do jedného ukážkovo. A to vďaka prepracovanému systému Open AirLink so vstavaným Google. Mimoriadne vydarený a priam až luxusný interiér plne elektrického Megane vás obklopí kvalitnými materiálmi, pričom mu dominujú displeje so spoločnou veľkosťou až 24 palcov. Počas jazdy si budete užívať 12,3-palcový plne grafický prístrojový panel pred vami, ktorý sa dokáže prispôsobovať aj jazdným režimom. Stačí si zvoliť váš obľúbený režim Multisense, napríklad aj cez tlačidlo priamo na volante. Ďalší 12-palcový displej slúži na ovládanie celého moderného infotainmentu. Poteší vás vertikálnym uložením a najmä špičkovým rozlíšením či prehľadnou grafikou. Budete prekvapení rýchlymi reakciami systému. Nový Open AirLink s integrovanými službami Google, čiže postavený na OS Android 10, sa totiž veľmi vydaril. Je neustále online, čo si budete užívať najmä pri navigácii, ktorá vám dokáže zobraziť nielen premávku, ale aj to, s akým percentom batérie dorazíte do cieľa. Rozloženie obrazovky je intuitívne, v spodnej časti ovládate vybrané funkcie klimatizácie, kde si všimnite aj priame tlačidla pre vyhrievanie sedadiel či volantu. V hornej časti máte dôležité položky menu, kde nechýbajú multimédia alebo možnosť podrobného nastavenia automobilu. Špeciálne vás upozorním na záložku s aplikáciami Google Play Store. Toto je to, čo Renault odlišuje od väčšiny výrobcov. Stačí sa prihlásiť cez váš Google účet a môžete si naplno užívať mnohé známe aplikácie priamo na obrazovke Megane E-Tech Electric. Je ich viac ako 40. Áno, nechýba internetový prehliadač, rôzne podcastové či audio aplikácie a pozrite si aj YouTube videá. Vybrané aplikácie sú samozrejme kvôli bezpečnosti prístupné len počas státia. To sa však hodí napríklad pri nabíjaní elektromobilu. Poteší aj praktické hlasové ovládanie Google Assistant. Ak chcete napríklad nastaviť teplotu v interiéri, stačí to Megane len povedať. Rovnako si budete pochváľať prehľadne rozstredené funkcie pre ovládanie automobilu, vrátane zložky pre správu nabíjania či asistenčných systémov. Nehovoriac o tom, že si tu môžete užívať aj absolútne skvelý zvuk 410W audio systému Harman Kardon, ktorý vám poskytne až 9 reproduktorov vrátane subwooferu. Wow, takto sa to robí. Jeden zo zásadných dôvodov, prečo si plne elektrický Renault Megane E-Tech Electric obľúbite, je to, že je to špičkový elektromobil. A na DC nabíjacích staniciach ho viete nabíjať výkonom až 130 kW. Jednoducho jazdiť s týmto elektromobilom je obrovská radosť. Tešiť sa môžete na 40 alebo 60 kWh batériu, s ktorou hravo prejdete stovky kilometrov. Podľa metodiky VLTP to je až 450 kilometrov. Prax nám ukázala, že hodnoty nie sú vôbec nereálne. S novým Renault Megane E-Tech Electric viete jazdiť mimoriadne úsporne.
kľudne aj so spotrebou na úrovni okolo 12 kWh na 100 km. Poteší vás aj dynamika jazdy. Výkonnejšia verzia s väčšou batériou totiž obsahuje až 160 kW elektromotor s výkonom 220 koní. Tento má aj náš testovaný Megane označený ako Iconic EV60 22K Optimum Range. Čo je však okrem tichu v interiéri a dynamickej jazdy na tejto elektrickej novinke zaujímavé? K dispozícii môžete mať až 22 kW palubnú nabíjačku. A to vám je, priatelia, skvelá vec. U vás doma si vďaka Wallboxu dokážete nabiť batériu elektromobilu z 0 na 100% len za 3 hodiny 15 minút. Takto to fičalo aj v našej redakcii. Poteší aj rýchlo nabíjanie DC, kde si viete 60 kWh batériu nabíjať výkonom až 130 kW. Na 50 km sa tak viete nabiť za 7 minút. Stihnete vôbec počas takéhoto nabíjania vypiť kávu? Ak hovoríme o tých vychytávkach, nemôžeme opomenúť celú paletu asistenčných a bezpečnostných systémov. V novom Renault Megane E-Tech Electric ich nájdete celkovo až 26. No a v redakcii Techbox sme si mimoriadne obľúbili najmä inteligentný adaptívny tempomat. Práve inteligentný adaptívny tempomat si zaslúži našu obrovskú pochvalu. Nie len za pohodlné ovládanie priamo na volante, ale najmä za precíznosť udržiavania vzdialenosti. A to nie len podľa automobilov pred vami, kde dodrží nadstavený odstup, ale aj za možnosť automatického prispôsobenia sa trase. Systém totiž nielen z mapových podkladov dokáže identifikovať terén. Ak napríklad vchádzate do kruhového objazdu, automaticky prispôsobí rýchlosť na jeho bezpečný prejazd. To isté platí aj o zákrutách, pričom systém dokonca dokáže prispôsobiť rýchlosť aj načítaným dopravným značkám. Ak idete trebárs okreskou 90 a Megane E-Tech vie, že o chvíľu budete vchádzať do obce s maximálnou povolenou rýchlosťou 50 km za hodinu, už pred vstupom do obce systém váš elektromobil automaticky spomalí na požadovanú rýchlosť. Po výjdení z obce bez toho, aby ste čokoľvek urobili, môžete ísť opäť predpísanou vyššou rýchlosťou. Všetko sa deje automaticky. Navyše, systém je tak dokonalý, že okrem automatického prebratia rýchlosti si viete nastaviť aj úroveň preberanej rýchlosti. Menu totiž viete nastaviť pridanie alebo ubratie pár kilometrov k odporúčanej rýchlosti. Veľmi sa nám páči aj prepracovaný 360-stupňový kamerový systém, ale i systém upozorňujúci na prekážky pri vyparkovaní. Rozhodne poteší aj vnútorné spätné zrkadlo s možnosťou digitálneho zobrazenia. Bez ohľadu na to, či máte kufor naplnený až po strop, budete mať vďaka nemu vždy prehľad o situácii za vašim elektromobilom. Dobré, že? A aký by to bol moderný elektromobil bez poriadnej aplikácie? K novému Renault Megane E-Tech Electric máte prístup cez aplikáciu My Renault. Pozrite sa, čo všetko dokáže. Nový Renault Megane E-Tech Electric môžete mať doslova vo vrecku aj vďaka aplikácii My Renault. V nej získate informácie o údržbe elektromobilu. Viete si priamo cez aplikáciu dohodnúť servisnú návštevu a nájdete tu aj prehľadne spracované e-návody s videami, ktoré vám uľahčia spoznať váš Renault. Všetky služby, ktoré máte k vášmu elektrickému Megane aktivované, taktiež vidíte v aplikácii. Dobrou správou je i to, že online služby máte väčšinou v cene na obdobie až 5 rokov. Ak sa váš plne elektrický Megane nabíja, budete o tom vedieť aj prostredníctvom notifikácií. Nechýba tiež spustenie nabíjania alebo klimatizácie na diaľku, čo sa hodí nielen v letných, ale i zimných mesiacoch. Kedykoľvek si viete pozrieť aj stav nabitia vašej batérie a kľudne si o vašom smartfóne môžete naplánovať cestu ešte predtým, ako do auta nastúpite. Ak by ste náhodou zabudli, kde ste váš elektromobil zaparkovali, polohu si vždy viete pozrieť priamo v aplikácii. Tak čo?
Čo priatelia, veríte, že nás technologickými vychytávkami nový Renault Megane E-Tech Electric v redakcii zaujal? Nadšení sme najmä zo systému Open Air Link, ktorý je postavený na operačnom systéme Android. Samozrejme, nás dostali aj funkcie aplikácie My Renault, asistenčné bezpečnostné systémy, no a samotná elektrická jazda. Toto je dokonalý elektromobil. Jednoducho nie je pochyb, že nový Renault Megane E-Tech Electric sa vydaril. Ak sa vám páčia takéto videá, dajte nám like, prihláste sa na odber a vidíme sa pri ďalšom. Ahojte!